Takže čaute. Toto je proste, toto je stream, kde vám chcem ukázať Dying Light The Beast, poslednú časť. Ja som ju prešiel niekedy neviem, v septembri alebo v oktobri. Toto je stream, kde vám chcem, ktorú som prešiel v oktobri. A proste hra sa mi páčila aj ten, neviem, story time, alebo jak to nazvať. Proste ten príbeh mi prišiel neviem, zaujímavý a vôbec pre mňa nebol nudný, hej, že proste keď som hral som nemal pocit, že je zase nejaká nudná misia, aj keď áno, oni sa tam opakovali, ale sa mi to páčilo, hej, že vôbec neľutujem, že som to prešiel. Hru som prešiel asi za nejakých 5 alebo 6 dní, dajme tomu, a som veľmi spokojný. Takže neviem, či ste ju hrali vy, ak ste ju hrali, tak čo si o nej myslíte? Neviem, páčila sa vám, nepáčila sa vám, alebo to mohlo spraviť aj inakšie, hej? Ale, že mne sa všetko páčilo, hej, proste aj tie postavy proste boli dobre urobené, hej, že no. Že ja som osobne veľmi spokojný s tým. Prečo som nestreamoval? Tak poviem vám pravdu, pretože sa mi nechcela, som mal veľa do školy, pretože maturujem tento rok a no, takže asi tak začal. Hej, takže toto bol hlavný dôvod, prečo som nestreamoval. A no, asi tak. Ja som aj rozmýšľal, že kde by som išiel na vysokú, alebo čo by som vôbec robil po strednej. A som sa rozhodol, že by som išiel na učiteľstvo do Prešova. Na filozofickú. A že by som potom učil na strednej niekde, hej. Pretože ja si viem seba predstaviť ako učiteľa, pretože aj spolužiakom vysvetľujem nejaké témy alebo nejaké látky, ktoré oni nevedia alebo ktorým oni nerozumejú. Ale sa mi to snažím podať proste nejakým jednoduchým jazykom, že proste aby chápali, hej. A že proste preto sa vidím ako učiteľa, hej, takže viem si predstaviť, že by som mal proste 10, 20, 30 detí v triede a proste by som sedel a proste učil nejaký predmet, hej. Takže asi tak, hej. Takže asi tak, no. Aj keď rodičia s tým nie sú, by som povedal, že spokojný, že aby som išiel na učiteľstvo. Ale neviem, čo iné by som robil okrem toho. Takže asi tak. Asi tak, hej. Dúfam, že maturity tak prejdem nimi, hej. Hlavne ja sa bojím písomnej časti, slov zo slovenčiny, pretože ja som slovy písať nevedel skoro že vôbec, keď som študoval. Proste po minulé roky, ja som mal buď trojky alebo štvorky zo slohov väčšinou, stále, hej, že buď alebo. Proste nikdy som nemal, dajme tomu dvojku alebo jednotku, hej, proste 3 alebo 4. No kedy som mal 5 zo slohov. Tak dúfam, že tak napíšem proste aj na ten maturitný sloh, hej, aspoň na tých, neviem, 40-50%, že proste aby som prešiel. Lebo aj teraz, čo sme nám písali beletrizovaný životopis, asi mesiac dozadu, tak som dostal nejakých 70%, hej, a to bola trojka. Ale kebyže mám písať proste, kebyže píšem maturitný sloh, hej, tak by som prešiel, pretože už mám proste nad 33, hej, čo je super. Takže asi tak zatiaľ, no. Čo som sa aj so spolužiakmi bavil, tak nikto sa ešte proste nepripravuje, neučí na maturity, hej, či už na písomný čas alebo na učenie. Lebo že majú čas ešte, hej, aj keď je iba, čo je teraz, november, október? Teraz je október, aspoň teda myslím. Takže asi tak, no.
Ale akože budeme aj spolužiaci celkom chýbať, hej, pretože akože 5 rokov sme spolu prežili. Aj keď to nebolo... Aj keď to nebolo v kuse ľahké, hej, proste bolo to niekedy aj náročné, že či ja som sa niekedy správal ku ním zle, alebo oni ku mne, ale aj tak, proste tých 5 rokov sme spolu prežili, proste mám s nimi nejaký, neviem, vzťah by som povedal a už budú mi veľmi chýbať, hej, sa priznám, že mi budú spolužiaci veľmi chýbať, hej. Lebo 5 rokov bolo s nimi super, akože áno, občas sa naťahovali, občas boli problémy, ale počase proste ukludnilo nejako a proste už bolo potom dobre, hej. Že nie je to tak, že proste dennodenne sa teraz hádame sa a proste neviem čo robíme, hej. Takže asi tak zatiaľ, no. Asi tak. Ale keďže mám porovnať Dying Light 3 a 2, tak... neviem prečo mne v dvojke príde, že ten svet, akože mapa bola oveľa väčšia ako tu na. Neviem, či len mne sa tak zdá, alebo väčšina si to všimla, ale jednotku neporovnávam, pretože dnes si málo čo pamätám, pamätám iba ten príbeh, že čo tam asi bolo. A to je všetko. Ale tiež proste, no, zaujímavé to bolo. Škoda, že je tma. Takže asi tak začne. Ale keď mám pravdu povedať, tak... Keď mám pravdu povedať, tak ja som sa ani nejak nezamýšľal nad tým, že budem učiteľom, pretože keď som bol v prvom ročníku niekedy, tak... som si povedal, že pôjdem niekde do zahraničia, že pôjdem na nejaké, neviem, prekladateľstvo, tlmočníctvo, niečo také, hej. A... no, hej. Potom niekedy v druhom alebo v treťom ročníku som si povedal, že nie, že nechcem ísť na prekladateľstvo, že pôjdem na medicínu, hej. No, že pôjdem na medicínu. Alebo na právo, hej. A potom... A potom niekedy v štvrtom ročníku ma to inšpirovalo, hej, alebo ma to proste nadchlo, že... Proste prečo nie ísť učiť, hej, pretože ja dejepis milujem, hej, proste aj keď doma som, proste keď mám voľný čas, čítam niečo z dejepisu, či prvá séria, či druhá, alebo neviem, nejaké udalosti, hej, dajme tomu. Proste mňa to veľmi proste zaujíma, že jednak čo bolo v minulosti a po druhé chcem mať aspoň nejaký, neviem, širší prehľad, by som povedal, hej, že aby som vedel, že zhruba čo sa kedy dialo, hej, že tie vojny, alebo neviem, sa aj Napoleon, hej, alebo čokoľvek iné, že proste ma to zaujíma, hej, ja si to rád čítam. Tak proste, áno, preto si viem predstaviť, že by som vedel učiť. A plus mám už, by som povedal, že ako také poznatky, hej, čo sa týka, no, dejepisu alebo histórie celkovo. Aj keď mám, aj keď áno, sú tam menšie medzery, ale ale tak na výšku zase idem na to, aby ma tam naučili, hej. Ja proste nejdem tam s tým, že proste, že nič neviem, áno. Proste, že, no, mne tak aj mama povedala, že do školy ideš na to, no, na vysokú ideš na to, že aby si sa učil, hej. Áno, ale s tým, že ty už máš nejaký ten základ, hej, aspoň, proste aspoň niečo vieš, hej. Že, no, aby sa mohol proste orientovať ďalej v tom. Takže asi tak. Takže najbližšia moja cesta je do Prešova. Hej, ale najprv musím zmaturovať. A ja ešte 5 mám predmetov, na čo sa vôbec neteším. Pretože som na bilingválnom gymnáziu. Ale tak bolo, tak bude, hej, dúfam, že že písomnú časť prejdem už celou, hej, že aj sloh, aj ten test do slovenčiny. A potom už iba naučiť sa učiť, hej, tam 2 mesiace nejak budem mať, hej, bude rozdiel. Lebo v marci je písomná časť a v marec, apríl, v maji je ústna. Takže asi tak zatiaľ, hej. Už ja si verím, že to dám, aj keď som mal na začiatku nejaké tie pochybnosti, že čo ak sa mi to nepodarí, alebo
Pretože však to nedám, hej, proste tie pochybnosti som mal, áno. A teraz, keď už prešli 2 mesiace od septembra, proste už hovorím, že mám na to, hej, že aj keď je to občas ťažké, áno, tak proste zvládnem to. Takže asi tak začali. Len dúfam, že mi to s Prešovom vidia, že ma zoberú na filozofickú. Len v to dúfam. Takže tak, no. Dobre, nevyšlo mi to, ale to je jedno. Neviem ako veľa, už nejak prestať hrať CS2, neviem prečo ma to... Neviem či ma to prešlo, či ma to prestalo baviť alebo čo. Ale proste nehrám, by som povedal, že tak aktívne proste ako, neviem, rok alebo dajme tomu, že 2 dozadu, hej, keď ešte bol CSGO. Proste, lebo keď bol CSGO, ja som proste mohol mať aj v poriadu nejakých 20 hodín nahratých za týždeň, áno. Ale neviem, nejak CS2 ma prestalo baviť. Ale škoda, že Valve prestali supportovať CSGO, že proste to vypli, hej, ale stále sa dá hrať na public serveroch, čo je dobré, pretože proste aj keď má niekto slabý počítač alebo notebook, tak proste môže hrať v CSGO, hej, že keď mu to uťahne počítač, jasné. Takže ja si radšej zahrám CSGO, hej, keď neviem čo robiť, alebo keď nechcem hrať CS2. Lebo aj teraz, čo som hral, proste mám Green Trust Factor. Aby som povedal, že extrémne veľa cheaterov mám proste skoro v každej hre, hej. Že proste či tvaja, či traja, či strieľajú cez steny a kadečo proste, neviem, také mi to príde. Akože, áno, ja chápem, že anti-cheat sa snažia nejak vylepšovať, hej, ale... Neviem proste, čo bude ďalej. Lebo aj čo si pamätám, keď bol trailer na CS2, tak proste hovorili Valve, že aký budú mať super nejaký AI anti-cheat, ktorý proste bude banovať cheaterov, hej. No a proste, čo máme teraz? Proste typek môže hrať proste v pohode aj celú hru, proste strieľať cez steny a kadečo robiť, hej. A proste anti-cheat nič, hej, že... no. Možno také mi to príde akože, hej. Ale kto vie, možno koncom zimy proste čo Valve robia s tým anti-cheatom, hej, možno ho nejako vylepšia, alebo niečo robia, hej. Aspoň dúfam teda. Hej, mohli by to urobiť. No asi tak, neviem čo mám ešte dodať. Áno. Ja už som tú hru prešiel, som si našiel nejaký save na internete, kde proste mám nejaké zbranie, proste mám nejaké veci a... no, lebo ja som z toho proste... som z toho vynával, keď som to hral, som tu nechcel hrať od začiatku, hej, celé. Tam zbierať a všetko som mal život nechcel robiť, hej. Takže preto som stiahol v podstate save. Čo môžem ešte o svojich spolužiakoch povedať proste, akže áno, aj keď proste mali sme niekedy problémy,
ale proste mám ich veľmi rád, každého z nich bez výnimky. Aj keď áno, občas sme sa hádali, proste boli nejaké, neviem, ťažšie chvíle, by som povedal. Proste, ale aj tak, proste mám rád každého a proste každú z nich, hej. Proste nie som taký, že proste teba mám rád, teba nemám rád, s tebou sa nebavím, proste sa ti budem vyhýbať a také. Proste, no v podstate hej, mám rád každého narovnako, absolútne. Aj keď proste je nejaká časť ľudí, s ktorými sa ale vôbec nerozprávam a to je jedno prečo. Ale dobro, máme vzťahy všetci, hej. Imatrikuláciu väčšinou budeme mať niekedy koncom novembra. Neviem presne dátum, ale viem, že koniec decembra niekedy by to malo byť. Takže asi tak zatiaľ. Neviem ako vy, ale ja by som išiel ostal aspoň na rok alebo na 2 na tej vysokej, pretože ja... No áno, nechcem ísť v podstate na vysokú. Pretože nové prostredie, noví ľudia, sa treba spoznávať, zoznamovať a toto všetko, hej. No a ja sa na to aj neteším z jednej strany, pretože... Spolužiakov, čo mám proste, takže je jasné, že sme si na seba zvyknutí, proste sa už 5 rokov poznáme. Ale... Takže na jednej strane áno, treba ísť ďalej, proste v živote, hej, vysoká, tam budú noví ľudia, hej, proste, a proste som povedal, že to spoločnosť proste, alebo budú, proste nie je tak, že ťa budú škanovať, ťa budú vysmievať, teda také, ako na strednej, a že proste je jasné, že na vysokú, no, dospelí ľudia v vozovkách, hej, aj keď majú 20, ale proste, no, hej. A proste to že bude dobré, hej. A zase aj na strednej, čo sú učiteľa, mi tiež budú veľmi chýbať, lebo tam mám pár obľúbených, napríklad moja triedna. Je ona aj super učiteľka, pretože z ňou sa proste aj posmejeme, aj nás niečo naučí, hej, keď treba, no. Takže učiť sa treba vždy, ale proste ona není proste proti srande, hej, že teraz sa musíme učiť a proste sa nebudeme zavárať, alebo ako to povedať, hej, na hodinách. Lebo proste aj dneska, čo sme s ňou mali hodinu jednu, proste začala vysvetľovať, spolužiaci sa tam smiali, no a proste nás sa začala smiať tiež, hej, a no tak prešla v podstate celá hodina s ňou. Chcela sa dostať ku nejakej téme, oni sa smiali a proste takto, no, takto dopadlo, hej. Tak povedala, že to nakoniec dáva, nie, a ona mala s nami ešte poslednú hodinu, no, lebo ona už končila, tak povedala, že ona to už dneska nedáva, hej. No, tak sme sa sedeli a no, sme sa rozprávali, sme rozberali kadejaké témy, hej. A proste to super bolo, hej. Takže tak. Neviem prečo, ale no áno, ak som už predtým povedal, že toto mesto je malo extrémne. No asi nie také príde, hej. Neviem, možno vás táto mapa zdá veľká, ale... No, malá mi príde, áno. Čo k tomu dodať? Takže tak. Uvidíme aj, kde sa moji spolužiaci dostanú, pretože niekto chce ísť na medicínu, niekto chce ísť do zahraničia, hej, niekto do Banskej Bystrice, niekto aj do Košic na medicínu, hej, že proste každý má nejaký iný smer, hej. A bude mi ich aj kus, no nie že ľúto, hej, ale že mi budú chýbať, pretože každý ideme svojím smerom alebo svojou cestou proste, hej, že no hej, že budú mi chýbať.
Takže asi tak nejak. So supermi. Ale tak sú super ľudia, pretože proste keď aj ja som potreboval pomôcť, hej, proste v kuse mi pomohli, proste nikdy nebolo také, že my ti nepomôžeme, alebo my ti nechceme pomáhať, proste, alebo že ma nevyhnali preč, proste. Hej, za čo si veľmi vážim, v podstate. Takže asi tak nejak. Ally down. Secure. Takže streamovať CS2 si nebudem, neviem, nejakú blízku dobu, kým niečo nespravia s antičkou. Možno keď sa to zaujíš o mesiac, 2-3 týždne, hej, kto vie, keď Valve proste budú, neviem, niečo robiť s tým antičitom. Takže možno sa vtedy vrátim, ale dovtedy neviem. Čiže ak mám pravdu povedať. Hej. Ďakujem za stream. Prajem vám ešte pekný víkend.